Takže ahojte, ja sa volám Natália. A ja Rišo. A spoločne vám chceme priblížiť, aká je naša generácia a čo nás baví. Je to prezentácia o nás všetkých, o tom, ako sa vnímame a čo je pre nás typické. Dúfam, že sa každý nájde a spozná aspoň v jednom slajde. Totiž máme sa veľmi radi, ja a moja posteľ, len budík ma stále niečo proti nášmu vzťahu. Milujeme spánok, nabráme novú silu, energiu, oddychneme si od každodenných činností a prenáša nás tak do ríše snov. Ale vieme snívať i s otvorenými očami. Máme plány do budúcna, ciele a sny, ktoré chceme premeniť na realitu. A to nás posúva vpred a motivuje k učeniu. Áno, áno, počujete dobre. Bez neho to nejde. Aj keď sa nám častokrát strašne nechce, radi si veci zľahčujeme, vyhýbame sa školským povinnostiam, však Natália. Ale nakoniec si uvedomíme, že vzdelanie je pre náš život veľmi dôležité. Sme žiaci základnej školy jednotky, ktorá sa dlhodobo zapája do zaujímavých projektov, ktorých sme aktívnou súčasťou. Jedným z nich je medzinárodný projekt... Edukej Slovakia. Počkaj, neskáč mi do reči. Prepáč. O, dobré. Informuje o iných svetových kultúrach. Obohacuje vyučovanie o nové vedomosti a nápady. Rozvíja a zlepšuje komunikáciu v cudzom jazyku. V oktobri nás navštívili stážisti z Iránu, Talianska, Ruska a Argentíny. Formou prezentácií a videí a hier nám chceli priblížiť, aká je ich krajina, kultúra, vzdelanie či tradície. A troška sme si prevetrali aj angličtinu, že Ríšo? Áno, počas týždňa som bol jedným z tlmočníkov, ktorí prekladali na hodinách i mimo nich. Zlepšil som si angličtinu a spoznal nových a skvelých ľudí. Ďalším zaujímavým projektom boli klimatické zmeny v Európe. Zrealizovaný cez Comenius, program celoživotného vzdelávania. Našimi zahraničnými partnermi boli školy z Holandska, Anglicka a Nemecka. Výsledkom spolupráce bolo vytvorenie Európskej knihy príbehov o počasí, žiackých prezentácií a videí a zvýšenie povedomia voči životnému prostrediu. Počas výmenných pobytov sme spoznali nový školský systém, miestnu kultúru a rozvinuli sa najmä komunikačné zručnosti v cudzých jazykoch a s propagovaním našej školy, mesta a krajiny v zahraničí. Mnohí naši rovesníci a spolužiaci sú telom i dušom hokejisti. Ani skoré ranné vstávanie, tréningy, zápasy, každodenné dochádzanie z iných okresov a príprava do školy neodrazujú od tohto športu. Radi ich chodievame postudovať na zimák a tešíme sa z hokejových víťazstiev a úspechov. Venujeme sa aj iným športom, basketbalu, atletike, ping-pongu, futbalu či už tenisu. A po niektorých športujú len rekreáčne, kvart tieňom, pozeranie do ďalky a lezenie na nervy. Každý z nás je jedinečný a po spoločne strávených rokoch v škole i mimo nej zisťujeme, že je lepšie hľadať veci, ktoré nás spájajú, ako rozdiely, ktoré nás len rozhádajú. Zaujímavé kručky, opekačky, kino, školské akcie, vychádzky do prírody, zvieratá, hudba, tanec alebo šport. Vtedy je nám spolu fajn. Čas strávený s kamarátmi nás baví a zlepšuje naše vzťahy. A pri všetkom sa musíme pofotiť alebo napísať nejaký ten status. A prosím ťa, čo teraz robíš? Počkaj, iba lajknem niečo. Facebook. Náš každodenný kamarát. Milovaný. I nenávidený. Vieme, že stále čumíme do mobilov a počítačov, ale to je poznávacie znamenie našej generácie. Rovnako ako slúchadlá v ušiach, však. Prepáč, ale žijeme v dobe, ktorá praje moderným informačným technológiám. Ale mali by sme vedieť aj o nás stránach. Nebereme sociálne siete až tak vážne, pretože nie sú skutočným odrazom našej obľúbenosti. Pravda, veď vybehnutie von s jedným skutočným kamarátom je viac ako četovanie s 20 virtuálnymi priateľmi. Nenechajme si ubližovať a neubližujme kyberšikanou. Hovorme o tom, čo nás trápi. Riaďme sa vlastným rozumom. Rozoznávajme realitu od virtuality. Vieme byť aktívni i šikovní. Leniví i drzní. Ukecaní, aj zábavní. Ale i trápni. Plieska s nami puberta. Sme náladoví a predohľadní. Ale i citliví. Naši rodičia to majú s nami ťažké. Častokrát ich nepoučúvame a musia nám veci 100-krát zopakovať. Keď s kým sa rozhýbeme, že? Čo? Hovoril si niečo? Nič, ja len, že nezabúdajme na svojich blízkych a priateľov, na úsmev, objatie či pomoc. Veď tie najkrajšie veci sú nenahraditeľné. Sme aký sme a život nás baví, preto si ho neničme. Ďakujem za pozornosť.